Dobrý den, vážení diváci a posluchači, já vás tu vítám u dalšího dílu našeho B2B podcastu. Dnes tu se mnou sedí známá tvář, pán Roman Slobodník z Microsoftu. Ahoj Romane. Ahoj, dobrý den. Naši diváci už tě znají, takže představovat tě nemusím. A my dneska vlastně navážeme na nové téma, nebo navážeme na to staré téma, ale bude se to opět týkat AI. Dnes to budou agenti. Mohl bys nám říct, co to takový agenti jsou? Agenta by som zašpecifikoval ako už vytrenovaného kolegu, ktorý vie autonómne splniť niekoľko možno opakujúcich sa úloh. Čiže keď sme sa bavili o tom AI s Copilotom, Copilot Microsoft 365, tak to bol väčšinou reakčný AI tool. Poprosíš ho o pomoc, on ti dá nejakú odpoveď, avšak nevedel autonómne nič pokryť. A keď sa bavíme už o generatívnych AI agentoch, môžeme povedať, že ten produkt, ktorý nám to umožňuje Copilot Studio. A keď sa bavíme už o týchto agentoch, pokrývajú nejaký komplexnejší proces. Treba si predstaviť agenta, ktorý vie spracovávať ponuky, odpovedať na často kladené otázky. Tých variant je tam viac, ale už môžeme povedať, že je to taký komplexnejší a šikovnejší kolega, ktorého vieme zadefinovať na nejakú už danú problematiku. A není to len o tom, že ty sa o niečo opýtaš, on niečo odpovie, ale už reaguje na nejakú činnosť alebo nejaký spúšťač. Dokázal by si vyjmenovat typy agentů, které mohou firmy používat? Tam je krásne to, že vlastne v tej agentickej dobe, generatívnej agentickej dobe, ak tak môžeme komplexne povedať, komplikovane, tak sme sa dostali do bodu, že aktuálne ja aj keď sa stretávam už s tým užívateľom alebo s tou firmou, ktorá to chce využiť, tak je to taký proces, že často sa pýtame, čo ich trápi, čo je taký repetitívny úkol, na čom ich oddelenia trávia najviac času. Čiže skôr sa snažíme identifikovať ten problém a ten agent, viem si predstaviť, že môže byť de facto nastavený skoro na všetko. Hej, môže to byť licenčný agent, ktorý spracováva e-maily z helpdesku, môže to byť onboardingový agent pre HR oddelenie, ktorý možno riešia časté otázky nových členov spoločnosti a sú naozaj, akože môžeme povedať, opakujúce sa a viem si predstaviť, že pre toho človeka, ktorý možno musí každý deň odpovedať na tú istú otázku 5 krát, tak potom dojde k tomu, že ho to až tak nebaví. Takže skôr nám to má pomôcť v rôznych aspektoch toho firemného prostredia a môže to byť od tvorenia tendrov, tvorenia poznámok, marketingových článkov a tak ďalej. A jak moc musí být ta firma technická, aby to zvládl nasadit takového agenta? No, ono je krásne na tom, že my sa teraz moc nebudeme baviť o tom, ako technicky je to náročné. Dojdeme k tomu, že pre tú spoločnosť by malo byť aj dôležité mať správne zorchestrované dáta. A to bude asi to najdôležitejšie. Vyriešiť tie prístupy a tak ďalej. Následne sa dá jednoduchý agent implementovať priebehu niekoľko hodín a následne samozrejme, keď sa bavíme o robustnejších riešeniach, tak to trvá niekoľko týždňov nastaviť správne ten proces, ale de facto treba správne identifikovať, čo tú spoločnosť trápi a následne zistiť tie dáta, ktoré chcú využiť. Hej, je to tak trošku ťažšie to znie, ale tá orchestrácia dát je u tohto AI strašne dôležitá, aby ja som nemal prístup možno k dátam, ktoré pre moju prácu nie sú dôležité, aby mi ten prístup zanikol, keď už nebudem pracovať v tej spoločnosti a tak ďalej. Pretože to AI je v tom také nemilosrdné. Ak ja mám prístup k nejakým dátam, ku ktorým nemám, tak to AI to vyhodnotí v priebehu pár sekúnd. Takže určite je dôležitá orchestrácia dát a správne určiť ten problém, ktorému by sme sa chceli venovať. A co by si doporučil, co se týče těch přístupů firmám, na co si mají dávat pozor? Určite je tam ten prístup s tými dátami. Hej, akože fakt si k tomu sadnúť, pozrieť si kto kde má aký prístup a určite to AI nedať len do produkcie. Odporúča sa vždy si nájsť nejakého AI ambasádora. Aktuálne to aj pri implementáciách väčšinou tak funguje, že si povieme, že spúšťame spoluprácu s týmto agentom, bude to jednoduchší agent, tento kolega bude kontrolovať jeho výkonnosť a následne to potom vyhodnotíme. Čiže určite by som odporučil možno aj vytvoriť nejakého AI ambasádora, AI lídra, niekoho, kto tomu bude
vzlížet, dávat na to pozor. No. Asi se shodneme, že ty agenti jsou na takové ty opakující se procesy spíše, tak jak to funguje? Jak se to jako nastavuje? De facto u toho Copilot Studia môžeme si zobrať nejaký štandardný proces. Predstavme si, že máme e-mail objednávky @romanslobodnik.cz aby sme to tak, alebo tdsynex.cz. A my toho agenta nastavíme, že má sledovať e-mailovú schránku, ktorú mu tam nastavíme, bude mať nastavené svoje actions, čo môže urobiť, a takzvané svoje triggers, čiže také spúšťače. A my už v rámci toho agenta budeme vedieť nastaviť, ak príde do toho e-mailu licenčná otázka, môžeš na ňu odpovedať a využij tento zdroj dát, ktorý máš vlastne k tomu pripojený. A on už automaticky vie na to odpovedať. Ak tam bude spúšťač, ak je v objednávke slovo Dynamics, tak to prepošli na Romana Slobodníka. Aj to všetko sa tam dá nastaviť. A viem si predstaviť, ja osobne tiež, keď ten mail si preklikávam, tak je to veľakrát také, dojsť k tomu dôležitému je veľakrát náročné. Už vďaka agentom si tie e-maily viem veľmi rýchlo zhrnúť, dokonca mi sám upozorní, prišiel e-mail s objednávkou. Takže to je asi taký správny flow, ktorým to nastaviť. Sú tam dôležité 4 veci. Actions, triggers a knowledge base. To sú také naozaj tá svätá trojica, ak to tak môžeme povedať. Jasný. Dokážou ty agenti pracovat i sami na sebe, nebo vždycky musí počkat na ten pokyn od toho zadavatele? To je práve na tomto super, že oni vedia pracovať autonómne. Čiže ako náhle je tam nejaký ten action, na ktorú on vie zareagovať, vidí to v tom maili. Nemusí to byť samozrejme len mail. Ten agent môže pracovať s dátami na SharePointe. Aktuálne tých agentov pribúda viac a viac. Niektorí sú automaticky prednastavení od spoločnosti Microsoft a niektorých potom už budujeme s našimi partnermi už pre koncových užívateľov. S agenty se spojuje taková zase takových 5 deployments, jestli to říkám správně. Mohl bys nám je prosím popsat? Ja som nad nimi stále aj rozmýšľal, ale pre mňa sú to skôr ani nie deployment, sú to tie prístupy. Ten agent nebude nikdy napísaný pre všetkých takisto. Čiže skôr je to o nejakej tej správnej analýze, ako tom prvom kroku, kde tá spoločnosť si naozaj musí uvedomiť, áno, chceme ísť do toho, vidím, že nám to môže ušetriť čas. Druhá vec je určite si uvedomiť, že tým, že my naimplementujeme AI, nezmeníme počet zamestnancov, že nebude ich menej, ale budeme skôr cieliť na to, že zmeníme trošku ten pracovný flow toho, ako pracujeme, a určite je dôležitý nejaký tréning k tomu, kde naozaj vidím to sám na sebe, je to aj nejaká zmena toho myslenia, že sám veľakrát robím niektoré veci, na ktoré už mám toho agenta pripraveného a sám si to až potom niekedy uvedomím. Čiže je to aj o nejakej edukácii a nejakom postupnom, možno na implementovaní toho AI a vysvetľovaní. No určite je tam dôležitý proof of concept, kde teda my ako Microsoft, tdsynex a náš partner musíme dokázať, že to reálne ten čas šetrí. No a následne je to už potom to dodatočné také vyšperkovanie. Čiže je to takých 5 krokov, by som skôr povedal. Jasne. Ale no a u toho posledného kroku, keď tie prvé 4 sú správne, by som povedal, aplikované, tak u toho 5. vznikne taký AI boom, že tí zamestnanci sami začnú vymýšľať tých agentov a ja sám som veľakrát prekvapený, aká mi príde žiadosť o vytvorenie agenta alebo o pomoc s agentom. Osobne si veľakrát poviem, mňa by toto ani reálne nenapadlo. Takže, no, tak řekneš nám nejaký príklady? To hlavne docela zajímá. Napríklad sme teraz spracovávali agenta, ktorý pre jedného nášho partnera, vždy keď príde e-mail s nejakou požiadavkou, tak ten agent vyhodnotí automaticky tú spoločnosť. Môžeme si povedať, že by ste to boli vy. Tak on pripraví pre obchodníka konkrétny request, táto spoločnosť od vás žiadala to a to, avšak spraví vlastne celkový research o spoločnosti, je na to agent researcher, ktorý je v tom využitý a tomu obchodníkovi vlastne dodá tú žiadosť a kompletný prehľad toho, čo tá spoločnosť robí a kde je ten potenciál. Čiže ten partner má zadefinované to, čomu sa venuje a následne ten agent hľadá vlastne
možné implementácie u toho koncového zákazníka. Čiže reálne mu príde e-mail, oslovilo nás smarty.cz, je to distribútor a mohlo by ho zaujímať to, čo ty robíš. A ten človek už vlastne reálne dojde len k tomu, že nemusí nad ničím až tak rozmýšľať. Samozrejme musí si spraviť to, že si to prečíta. To je dôležité. A môže sa venovať už rovno tým obchodným veciam. Tak to je jedna z takých vecí, čo mňa poslednú dobu celkom aj nadchla. A aktuálne je tam taký projekt, ktorý by mňa napríklad tiež nikdy nenapadol. Je to vlastne škola, ktorá sa venuje znevýhodneným vlastne deťom. Skôr sme vytvorili agenta, ktorý im sa snaží vysvetliť nejaké veci, ktorým on lepšie pochopí a nemusia sa ho báť to spýtať. A vlastne vymyslel to ten učiteľ a bola to jeho iniciatíva kvôli tomu, že vlastne chcel tým deťom priblížiť nejako to AI a tú budúcnosť a sám povedal, že s tými knižkami im to moc nejde. Takže to sú také pekné implementácie a samozrejme je tam plno, ako som spomínal na začiatku, takých klasických onboardingový agent, licenčný agent, môže byť agent na spracovanie objednávok. Tí agenti vedia reálne sa pripojiť aj na externé zdroje, takže on vie možno následne aj pripraviť tiket v externej platforme, takže je tam toho naozaj viac, ale tieto dva ma tak poslednú dobu tak trošku nadchli. A máte nějaký feedback, jak to funguje? Jak sú s tým spokojení? Feedback, myslíš konkrétne o týchto dvoch? Áno. Áno. Tak u toho partnera to implementujeme, nejak to testujeme, ale zatiaľ sú tam dobré výsledky. No a s tou školou budeme im robiť nejaké dodatočné školenie, takže tam čakám na ten spätný feedback, ale ja vidím vlastne využiteľnosť toho agenta, tak vidím, ako sa používa veľmi. Takže to je zatiaľ pre mňa ten pozitívny feedback. No a po novom roku sa teším teda do školy, kde mi povedia, ako im to pomohlo. To je super. A jak ty sám využíváš tady ty agenty? Nějaké příklady od tebe? Snažím sa ich mať pripravených de facto skoro na každý proces. A snažím sa, aby boli nejak zautomatizovaní. Poslednú dobu je toho viac a viac, čo sa týka informácií. Konkrétne Microsoft je skvelá spoločnosť a mám ju rád, ale nie často nám uľahčuje ich tú spoluprácu. Licenčné modely sa často menia a vlastne vychádzajú na mesačnej báze. My sa potom keď to sčítame, sa bavíme možno o niekoľko stovák až to riek. Takže na to mám agenta pripraveného. Mám dokonca agenta, ktorý sleduje Microsoft Product Terms, čiže vždy, keď sa niečo zmení, tak on mi automaticky pípne notifikáciu, niečo sa zmenilo, pozri sa na to. Teraz mám v pláne ho doladiť, aby mi už rovno povedal aj, čo sa zmenilo a dal mi nejaký výstup. No a naozaj používam agentov aj v súkromnom živote, že niekedy som pred posilovňou rozmýšľal, čo budem cvičiť, aktuálne mám agenta, on si pamätá, čo som už robil, niečo mi odporúči. Mám dokonca agenta, ktorému odfotím svoju lednici a on mi povie, čo by som mohol uvariť. Ale on nie je akože už skôr autonómny, sú také informačné, avšak veľa agentov mi pomáha s tou mojou bežnou prácou dennou, ale aj v tom súkromnom živote vidím, že tých veľa vecí tam mám zaimplementovaných a aj vďaka tým agentom stíham toho viac zaregistrovať. Mňa samého niekedy nenapadne sa na to pozrieť. Ten agent ma... Ti to připomene. Pripomenie mi to a povie mi, čo mám zase robiť. Takže je to super. Co se týče těch automatických odpovědí, tam by ty agenti teoreticky taky mohli velmi pomoct. Tak jak je to daleko? My známe takové ty automatické odpovědi, co si jako nastavíš sám, ale že by ten agent třeba vyhodnotil, co má odpovědět? On dokonca sa mu dá zadefinovať s tým, že my mu povieme, čo všetko môže. A v nejakom bode, keď už by sa mal pustiť napríklad do cenotvorby, vie to urobiť, avšak ja osobne sa zatiaľ ešte necítim, že by som rozposielal cenovky automaticky. Takže napríklad v tom on to vyhodnotí. On dokonca na tú odpoveď na ten e-mail vie odpovedať a potom povie cenovú ponuku, vám to pošle kolega Slobodník. Čiže dá sa tam všetko zadefinovať. Není to len ako taká tá klasická out of office odpoveď, ale sú tam vlastne predpripravené rôzne scenáre a treba sa na to pozrieť ako takú vetev všetkého, že ak sú tam rôzne vlastne, ak sa stane toto, tak využívame tento trigger alebo túto akciu. Takže není to už také a sám, keď vidím
agentov, ktorí sú už naimplementovaní na weboch a tvári sa ako ten chatbot. Ja to veľakrát nespoznám. Dokonca som nedávno volal do svojej banky a ja som to možno, že až po 2 minútach som si všimol, že to je vlastne AI bot. Čiže je to už naozaj posunuté trošku dopredu a nie sú to také tie hlúpe odpovede a super na tých agentoch je to, že ja si ho viem tak trošku vychovať. Oni majú pamäť, čiže ja keď mu poviem, táto odpoveď nebola správna alebo bola moc priama, on si to zapamätá a tak trošku ho vieme vychovať ako takého junior kolegu alebo nejakého začiatočníka a spraviť si s neho plnohodnotného člena týmu. Dokážete ho vychovat i co se týče třeba volby slov a tím, jak se jako on vyjadřuje. Áno. To je taká z tých štandardných vecí. Dá sa tam vybrať jazyk, tón. Jeden môj známy kolega má agenta, ktorý ho oslovuje ako neúplne príjemne, takže to nemôžem ani zopakovať, ale je to odpoveď na tú otázku, že sa naozaj s tým dá veľmi pohrať a on je trošku flexibilnejší ako človek v niektorých veciach, ale zase, ako som povedal, není to o tom, že máme znížiť počet zamestnancov, skôr zmeniť ten štýl práce a pripraviť sa na to, že to AI teda asi nemizne a máme tu agentickú AI a Boh vie, čo nás čaká ďalej. Když se dotkneme zase tématu bezpečnosti a ochrany dat, tak co by si doporučil, nebo co je takový za tebe hlavní? Ja som taký veľký propagátor Microsoft riešení, takže u Copilot Studia môžeme povedať, že vždy, keď zaplatíš za produkt, tak nie si produkt a keď zaň neplatíš, tak zaň platíš tými dátami. Hej, čiže ako náhle sa bavíme už o platených riešeniach, tak tá bezpečnosť u spoločnosti Microsoft je na tej najvyššej úrovni. Oni majú podpísané viacero memorand aj s Európskou úniou, napríklad s Ministerstvom obrany o spolupráci. Čiže oni sú vlastne viazaní spĺňať nejaké bezpečnostné certifikácie. Nedávno v Európskej únii vznikol EU AI Act. Ten tuším píše, že nesmú dáta opustiť Európsku úniu a to všetko Microsoft nejako splňuje. Samozrejme tie datacentrá niekde bežia, kde sú tie dáta. V tomto prípade to vieme jednoducho eliminovať, je to Varšava alebo Amsterdam. Väčšinou je to Amsterdam. A tam sú všetky tie dáta, na ktoré sa splňajú vlastne všetky európske nutné certifikácie, NIS2, ISO a tak ďalej. Čiže práve u toho Microsoftu by som ja povedal, že sa o tie dáta až tak nebojím a skôr u tých menej, akože u tých zadarmo riešení je ako viac ako jasné, že tie dáta idú úplne niekde na vyhodnocovanie, ale u Microsoftu by som sa o tie dáta nebal. De facto veľa spoločností už využíva tú ich infraštruktúru, čiže už majú SharePoint nastavený, hej. Používajú Office balíček teda a to všetko je na nejakej cloudovej báze a všetko už teda musí spĺňať tie veci. Ja by som sa skôr zameral na tú internú bezpečnosť. Zase sa vraciame k tým orchestráciám dát, ale tam vidím ja to najväčšie riziko. Že vlastne aj tie dokumenty treba správne uložiť na správny SharePoint. Veľakrát to vidím. V Worde máš napríklad štítkovanie, kde ten dokument môžeš spraviť confidential, public, pre všetkých dostupný. A s tým by som hlavne pracoval, lebo potom to AI vlastne využíva dáta z toho SharePointu a ak nie sú správne úplne zaorchestrované, tak sa môže dostať niečomu, čo ich bude buď mýliť, alebo poskytovať chybnú odpoveď. Chtěla bych se zeptat, jak by tyto agenti mohli pomoct třeba e-shopům, když jsme u tady toho tématu. U e-shopov si to samozrejme viem predstaviť a napríklad je veľa e-shopov, možno, že aj vy využívate nejakého AI agenta, o ktorom nevieme, takže u e-shopov vieme vlastne vyhodnocovať tie objednávky. Nie je to úplne možno aj Copilot Studio, ale sú potom vlastne rôzne riešenia od Dynamics 365, napríklad Customer Insights, ktorí už potom reálne sledujú správanie zákazníka na webe. Krásny príklad je, keď som si nedávno niečo niekde na internete kupoval a vyhodnotil som to, že to nepotrebujem. Tak ráno mi prišiel e-mailom promokód na 25% a to je napríklad vyhodnotenie toho AI riešenia od toho Customer Service. Super. Čiže on si všimol, že ja som to proste nechal v košíku, tak automaticky mi prišiel ráno promokód a tí agenti sa dajú vlastne nastaviť rôzne. Štandardný je ten chatbot na webe, kde my využijeme nejaké manuály, môžeme využiť.
reálne sme nastavovali aj pár technických agentov, kde potom boli to technickí ľudia, ktorí reálne v tej spoločnosti nemali ani počítač. Bol to naozaj technik, ktorý sa špecializoval na špecifickú elektrickú vec, aby som to tak nepresne povedal. A on reálne využíval toho agenta na to, že mu vyskakovali na tých servisných boxoch, ktoré on opravoval, rôzne vlastne komplikované odkazy na error chyby. A my sme vytvorili agenta, ktorého mal vo WhatsAppe. Cez to sa vedel pripojiť a využíval vlastne ten knowledge base. Čiže aj technik už, ktorý bol vlastne v tom fielde, ak to tak môžem povedať, tak aj tento vedel využiť a je tam vlastne široká škála toho. My nad tým, keby sme teraz začali uvažovať, vieme pripraviť agenta pre reklamácie. Určite máte reklamačný e-mail, vedel by to automaticky spracovať, prípadne vyhodnotiť, od ktorého výrobcu ten produkt pochádzal a vlastne informovať daného obchodníka, ktorý to možno rieši. A záleží vždy podľa tých procesov. Dokonca môže byť agent, ktorý by vedel možno pripraviť marketingové texty pre nové produkty. Možno ak by sme ho naučili ten proces pridania na web, zvládol by to. Takže je tam toho nespočetne veľa a tam ono je to aj tak zvláštne obchodne a väčšinou sa strašne veľa pýtam, keď prídem na taký ten prvý meeting o budovaní toho agenta, tak mám strašne veľa otázok a potrebujeme vlastne navnímať väčšinou ten problém. Ale takto hneď z patra ma napadlo tých pár a verím, že by sme prišli určitě na mnoho jiných. Jak říkáš, že to opravdu jako široké využití a ty lidi možná často jako nevědí, jak to mají uchopit. Co by si doporučil těm firmám, když implementují tady ty agenty, tak jak mají postupovat potom ohledně tý knowledge těm zaměstnancům? My jako u nás v TD Synex máme aj našu akadémiu, teda Synex Academy, čiže chodíme aj školiť potom tých ľudí, robiť nejaký ten post-sale, ale vždycky ja odporúčam vybrať pár ambasádorov, takisto aj ja som nejaký ambasádor v TD Synex a videl som to aj na sebe, ja som veľa tých vecí začal používať, trošku mi to zlepšilo ten môj workflow, párkrát som sa pochválil kolegom a tak trošku sa to potom rozšírilo. Takže to by som ja odporúčal, vybrať si nejakých AI ambasádorov, zaplatiť im možno nejaké školenie. On môže interne preškoliť tých kolegov. Možno si pripraviť nejaký plán tej AI implementácie. Ono najjednoduchšie na tom celom je kúpiť si tú licenciu a potom je dôležité ju využívať a učiť sa, ako ju využívať. Presne tak, to je dosť dôležité. Takže ja by som odporúčal riadiť nejak organizovane ten implementačný proces a následne aj to využitie a možno si vytvoriť aj AI oddelenie. Alebo kolegov, ktorí budú tí nadšenci, ambasádori. Yes, děkuju. Moje poslední otázka se týká budoucnosti samozřejmě. Na co se můžeme těšit v budoucnu? Tých agentov bude len pribúdať. Už to nedávno bol Microsoft Ignite v San Francisku, kde som teda ja bohužiaľ nebol, ale bol tam môj kolega a v rámci tých noviniek tých agentov stále pribúdalo viac a viac. Boli tam agenti na compliance, ktorí už budú predpripravení. Čiže tých agentov môžeme brať v dvoch rovinách. Ten Microsoft ich bude pre nás chystať, dávať ich do produkcie a zároveň sú potom tí špecifickí. Čiže dôležité asi povedať, že tá agentická doba sa asi neplánuje zastaviť, bude to len viac a viac rozšíriteľné. Ja by som úplne neváhal s tou implementáciou. On sa dá vybrať veľmi jednoduchý agent, ktorého sa dá naimplementovať v priebehu hodiny a následne ho vieme ladiť, vieme sa s tým tak trochu hrať a sami tí ľudia, ktorí ho budú využívať, to potom ohodnotia kladne. No a čo si pre nás chystá AI doba, uvidíme. Viem, že sme v tej agentickej dobe, viem, že sa plánuje aj AGI, kde by mal byť to AI už možno múdrejšie ako ľudia a to je asi tá budúcnosť. Dneska, ako nahrávame tento podcast, tak máme internetový výpadok, takže jo. Takže ideální doba na nahrávání tady toho tématu. Presne tak. Takže skôr chcem povedať, že uvidíme, čo nás bude čakať v budúcnosti. Vnímam to, že tá infraštruktúra sa musí dobudovať. Aj v Čechách sa bude stavať AI Factory pri Ostrave. Takže ja pevne verím, že sa vybuduje infraštruktúra a budeme sa možno vedieť posunúť na ten ďalší krok, ale aktuálne sme v tej dobe agentické a myslím si, že
v najbližších 2 rokoch sa budeme baviť na tejto úrovni a uvidíme, čo si pre nás teda prichystá budúcnosť. Ja som stále obhajca toho, že AI mení skôr spôsob toho nášho žitia, ako že by nám mal ukradnúť prácu a úplne nás nahradiť. No a dúfam, že to tak aj bude a ja v to teda pevne verím a necháme sa prekvapiť. Necháme sa prekvapiť a pevne verím, že keď sa na budúce stretneme, tak sa nič z toho výrazne nezmení vo forme, že by nás to malo nahradiť tú našu prácu. Tak moc děkuju, za mě jsou to všechny otázky. A chceš ještě ty něco dodat? Ja len ďakujem za príjemný rozhovor. Vám ďakujem za váš čas. A možno by som dodal, ak by ste hľadali pomoc s tými agentami, alebo by ste sa chceli o tom porozprávať, určite v TDSYNEX radi pomôžeme. Máme na to dokonca interne presaleových ľudí, ktorí sa venujú stavbe tých agentov. V rámci našej distribúcie je veľmi veľa šikovných partnerov, ktorí to už implementujú, majú za sebou krásne tie prípady. Takže skôr by som sa toho nebal. V TDSYNEX vieme pomôcť od toho vyškolenia po implementáciu a vlastne s takými šikovnými partnermi ako vy, tak máme veľa úspechov. Takže určite by som sa toho nebal. To je také možno moje odporúčanie. Nebát se. Presne tak, presne tak. Tak jo, Romane, moc děkuju a těším se zase příště. Ja takisto ďakujem. Určite sa uvidíme aj na budúce a prajem ešte pekný deň. Já vám taky přeju pěkný den a vidíme se zase příště. Mějte se krásně. Naschledanou. Nasledanou.